Monika Beňová a jej krátke stanovisko k pozastaveniu členstva v PES. Pekný deň, priatelia. Krátka informácia pre tých, ktorých to zaujíma. PES pozastavili členstvo Smeru a Hlasu. Chcú pozorovať kroky novej vlády. Keď bol Smer vo vláde so Slovenskou národnou stranou a Mostom, nikto nič podobné nenavrhoval. Nevadí. Neberiem to ako žiadnu tragédiu. Vláda sa zostavuje na základe vôle voličov, nie na základe očakávaní z Bruselu. Stojím za mojou stranou Smer, Slovenská sociálna demokracia. Nevidím dôvod sa nikomu za čokoľvek ospravedlňovať ani kvôli akejkoľvek funkcii. Pre Slovensko a jeho občanov to neznamená už vôbec nič. Akurát, že vo vláde budú politici, ktorí sa nepoklonkujú a nedoprosujú. Stoja za svojou krajinou a jej suverénnymi záujmami. Toľko k tomu.